Ahojte, vítajte ľudia pri už 13. dieli nášho Lego mesta. Dneska by som mal v pláne umiestniť ďalšie figurky z tých adventných kalendárov, takže ešte potom taká zaujímavosť, že 25. keď si už tam akože domíňame tie, čo tam bude, keď nám to dopadá, no, že si všetko vylúpneme takže to natočím potom asi 25. a proste tam my môžeme ísť na to. Ale mňa ešte napadlo, že vlastne toto, že či by som v nasledujúcich dieloch Lego mesta neurobil vlastne servis, alebo proste dačo také, ako ja mám ešte viac týchto vecí z týchto kalendárov, ale už sa teraz momentálne nehodí do mesta, tu je podľa mňa dosť figúrok. Takže mne je to ľúto, ale toto je už koniec videa. Ty nezabudni nahodiť like, odber a zatiaľ ahoj!